týchto veciach už nezáleží. Ja som žul. Nepamätáš si ma? Ja vás zavedem na jedno miesto a je tam na dobrý výhľad na to, čo ešte ostalo z nášho mesta. Kaďa. Pán Bon, kúpili ste tie veci, čo sme od vás chceli? Áno, mám ich tu na všetky. Ježiš, musíš ma počúvať veľmi pozorne. Vaša vláda silu islamistov preceňuje, takže ak zaútočíte, Spojené štáty vyhrajú s veľkým náskokom. A čo ja mám s tým? Je nutné vojnu začať hneď. Budú obete desiatky miliónov. Ale my sme to odkladali. Boli to koniec všetkého. Ako v prvej svetovej vojne hovorilo sa, že je to vojna. Posledná zo všetkých, ktorou skončia všetky vojny. Nebolo to tak, ale táto poslednou bude. A čo bude s mojimi rodičmi, s mojimi blízkymi, s mojou mamou, s mojím otcom? Jednoznačnú odpoveď ti dať nemôžem, ale svet bude fungovať aj po 3. svetovej vojne, ktorá sa začne 27. júla 2007 v piatok. Čo mám s tým ja? To stále nechápem. Je istý človek. Áno. Veľvyslanec OSN. Umrie o 2 mesiace na appendix. Ešte bude mať jednu peknú reč na zhromaždení Spojených národov, ale potom sa stretne so svojou ženou Betou Fieldsovou, pôjdu spolu výťahom do izby číslo 22A. Ja stále nechápem. Neponímaješ! Nie. Jeden človek musí skonať, aby ostatní mohli žiť. Ju chcete zabiť? Nie. Že? My nie. A kto teda? Pamätáš si tie výtlačky starých časopisov, čo si mal pod lehátkom? Ja to neurobím. Durák! Kvôli ostatným. A to je začne hneď. Nechápeš? Buď hneď, nemôžeme to odkladať. Neponímaje. A čo za to? Tvoje rastlinky budú žiť. Mladníky. A vy to nechápete. Ah!